Vitajte pri sledovaní seriálu 360 stupňových leteckých videomáp regiónu Biela Orava. V 7. časti zletíme z úpätia Babej hory až k hladine Oravskej priehrady. Po pravej strane sme za sebou nechali vzácne rašelinisko Slaná voda. Plynulým zatočením vľavo naberáme východný kurz a náš let prakticky kopíruje južnú hranicu pohoria Oravské Beskydy. Vľavo vidíte ich južné úbočia, dvíhajúce sa k vrcholu Babej hory. Na nich leží aj obec Rabčice, ku ktorej prilietame od jej horného konca. Počtom obyvateľov síce nepatrí medzi najväčšie, jej chotár je však rozsiahly a ponúka viaceré zaujímavosti. Na cintoríne v strede obce, nad ktorým letíme, sa do výšky takmer 30 metrov vypína vzácna a chránená 350-ročná lipa. Podľa legendy sa pod jej mohutným kmeňom, čo má obvod takmer 7 metrov, nachádza vstup do jaskyne vedúcej až na samotnú Babiu horu. Napriek tomu, že Babia hora nie je súčasťou rabčického chotára, obyvatelia Rabčic sú s týmto vrcholom úzko spätí. Legendu má aj nedaleko stojaci kostol všetkých svätých. Pri jeho výstavbe vraj pomáhal čert, preto má aj svoju sochu nad kazateľnicou. Po prúde potoka Bystrá, ktorý máme vľavo pod sebou, prilietame nad obec Rabča. Pred nami sa otvára pohľad na celú 6 km dlhú dedinu. Všimnite si názov potoka pod nami – Soľný potok. Rabča bola od svojich počiatkov známa slanými prameňmi. Vpravo na najvzdialenejšom hornom konci obce stojí najcennejšia a najkrajšia kultúrna pamiatka – barokový kostol Navštívenia Panny Márie z roku 1771. Keď Rabča pred takmer 500 rokmi ako valaská osada vznikla, nazvali ju podľa starodávneho pomenovania rastliny jarabiny – riaba. Po ľavej ruke oblietame široké centrum obce s obecným úradom a areálom základnej školy s materskou školou. Pre návštevníkov je Rabča výborným východiskom pre pešie i cyklistické túry do Oravských Beskýd a k ďalším turistickým lákadlám regiónu. Za Rabčou sa Podbeskidská brázda mení na Podbeskydskú vrchovinu. Podbeskidská vrchovina sa delí na dve časti. My práve spoznávame vyššiu z nich, severovýchodnú, rozprestierajúcu sa na Bielej Orave. Lesy Podbeskydskej vrchoviny pod nami sú prevažne smrekové. Za nimi sa už otvára rozľahlá Oravská kotlina, do ktorej vlietame nad obcou Klin. Víta nás svojou široko ďaleko známou zaujímavosťou, ktorú vidíte, keď sa pozriete vľavo, areál sochy Krista na kopci Grapa. Pôvodne súkromný projekt Jozefa Sroku sa stal príťažlivou atrakciou obce. Socha je dielom Jozefa Ganobiaka. Vytvoril ju v roku 2007. Je 9,5 metra vysoká a spolu s podstavcom váži približne 23 tón. Po pravej strane nám teraz defiluje celá obec Klin. Dnes už nie je ľahké predstaviť si, že táto zem bola dlho len veľmi málo obývaná. Až v 16. storočí, keď Oravské panstvo získala rodina Turzovcov a začala zakladať nové osady, zrodil sa aj Klin.
Vpravo, za koncom dediny smerom na Námestovo, neprehliadnite Klinské rašelinisko. Táto národná prírodná rezervácia je najstarším chráneným územím rašeliniskových spoločenstiev na území Oravy. Pred nami sa leskne hladina riečky Polhoránka, za ktorou sa už rozprestiera obec Zubrohlava. Po pravej strane míňame areál Apiagry na južnom konci a obec máme po ľavej ruke ako na dlani. Pekne vidieť, ako sa Zubrohlavské ulice tiahnu pozdĺž toku Polhoránky a okolitých úbočiach nahor. Zubrohlava sa totiž rozprestiera v dvoch krajinných celkoch. Južná časť, nad ktorou letíme, leží v Oravskej kotline. Horná, severná časť katastra je už súčasťou Podbeskydskej vrchoviny. Mnohé z polí, na ktoré sa pozeráte, bývali počas slávnych čias zubrohlavskej histórie plné ľanu. Zubrohlava totiž bývala známa svojim pláteníctvom. Tunajší pláteníci predávali svoje výrobky v metropolách Blízkeho východu či severoafrickej Alexandrii a Káhire. Pred nami sa rozprestiera obec Bobrov. Vpravo, nedaleko centra obce, sa pri jednej z hlavných ulic vynímajú červené strechy budov Bobrovskej základnej školy a športovej haly. Bobrov býval v 19. storočí mestečkom a dokonca aj okresným sídlom, o ktorom sa zaslúžene vedelo dokonca aj v ďalekých krajinách. Od kostola svätého Jakuba v centre pod nami sa do ľavej strany tiahne výrazná zelená línia aleje, ktorá lemuje Bobrovskú kalváriu s kaplnkou na nebovzatia Panny Márie z 19. storočia stojacou na vršku. Bobrov je modernou obcou s vybudovanou infraštruktúrou a veľkým potenciálom na ďalší rast. Oravská priehrada je objemom najväčšou vodnou nádržou na Slovensku. Pod nami je viac ako 375 miliónov kubických metrov vody. Privádzajú ju sem predovšetkým rieky Biela a Čierna Orava, na sútoku ktorých toto umelé jazero po postavení priehrady pred 7 desaťročiami vzniklo. Pod hladinou vtedy zmizlo 5 oravských dediniek a 2/3 mesta Námestovo, vrátane jeho historického jadra. Bývalé návršie v Slanici zostalo nad hladinou a dnes je z neho Slanický ostrov umenia, ktorý vidíme vľavo. Z lesa vykúka väža bývalého obecného kostola povýšenia Svätého Kríža, ktorého priestory sa po zániku stali galériou ľudového umenia. Pred nami je zátoka s mestom Námestovo. Na brehu vpravo prelietame ponad prístav a ranč u Edyho. Na ľavej strane môžete vidieť mestskú časť Slanická osada so známym hotelom Slanica. Keď sa opäť pozriete na pravú stranu, môžete obdivovať Námestovo nekaždodenným spôsobom, predovšetkým jedinečný kruhový amfiteáter a nábrežie. Priamo pred nami máme posledný pohľad na rieku, čo dala meno regiónu, ktorý ste s nami spoznávali z paluby lietadla v seriáli 360 stupňových leteckých videomáp. Biela Orava.